Aj tento rok všetci Bardejovčania majú možnosť vyskúšať si korčuľovanie pod holým nebom. Deň je k dispozícii prírodné kozisko v športovom areáli na Mihaľove pri hoteli Bellevue. Prísť si oddychnúť, zašportovať či zrelaxovať môžu mladší i starší, stačí si priniesť korčule. Ideálna možnosť korčuľovania už prilákala stovky návštevníkov. Pri ľadovej ploche nechýba ani možnosť občerstvenia sa. Kozisko je otvorené počas pracovných dní od 16. do 19. Cez víkend je k dispozícii aj v doobednejších hodinách od 9. do 12. Ak si chcete ísť zahrať hokej so svojou partiou, stačí si kozisko rezervovať. Po dohode si môžete zapožičať aj grill. Všetky aktuálne informácie nájdete na facebookovej stránke EŠKBLS Bardejov alebo na telefónnom čísle 0918 619 508. V nedeľu 4. februára sa na Bellevue uskutočnil ďalší ročník karnevalu na ľade. Pripravené boli rôzne súťaže, karnevalová diskotéka, tombola či vyhodnotenie najkrajšej masky.